Ahoj, tu je Nexter a Sandy. Čau, čau. Pripravili sme si pre vás mapu Ultimate 3 Survival. Takže si poďme prečítať pravidlá. Pravidla sú na... Máme mať Survive, čiže máme životy, áno máme. Sadly no TNT or fire. Nepoužívať TNTčka alebo oheň. Čau. A ešte nakoniec nehackovať a žiadne mody. Že Sandy. Dobre. Tak, pozrime sa, čo máme v truhle. Jednu posteľ, 15 cobblestone, jednu pec, 15 sviečok a 4 paliavky. Na! Na! Daj mi ten kobu. Ne, nedám. Daj ten kobu. Nedám. Takže tam je creeper. Ajajajajajaj. My sme si nedali texture pack, jaký mal byť. Aha, Bomberman ide. Pomoc. Sekunda, chlapci. A dievčatá, dám si texture pack. Pomoc. Bomberman ide. Bomberman. A som tu. Á, creeper. Bomberman. Fuck. Utekaj. Ja ho odlákam. Choď s ním na okraj, kde. Ale počkaj, musím vrátiť posteň. Ty si strašný. No, takže máme už aj texture pack, prepáčte. No tak. Á! Sandy, ty si blázon. Á, drevo. Ja, máme drevo. Zombie. Á, zombie. Ja chcem krafťák. Tam je onen diamant. Kde? Krásne, ale ja chcem uhlie. A je tu... Železo, železo chcem, áno, železo. Tak. A prečo si tam ten workbench nedal tam? Lebo som skilla. Nie, ja som niga. Takže, ideme kopať železo, áno, železo, aj uhlie si. Ale to je málo uhlia. Ja som chcel viac. Dia. Nekop ho, nemáš železný krompač. Ty vieš, to je divné. Á! Skoro som spadol. Tak. Som na veľkom strome. Kde? Vidím zombie a pauka. Zombíka. Železo. Kľud. Som spadal kolo teba. Ty si mal za sebou posteľ. Nie, ja som nedal do druhý. Nie som ako iný. Želiško. Nechci ma naštvať. Pomoc. No, dneska neviem, čo budeme robiť. On je blázon. Dneska sa pokúsime vyliezť na najvyšší bod stromu. Áno, je to možné. Len musíme si vypočiť meče, aby nás nezabili mobovia. Robí. Ja kopem železo. Koleje. Tak, akože už máš kobol? Hej, mám ešte 12 koblu. Som tam nejaké meče. A čo, máš ruky. Ty myslíš, že rukami niečo dorobí? Dašte na to postolu. Dobre. Nie, naštok som dobrý zošup. Odlož železo do krabičky. Ja som našiel uhlie. Ja vidím zatiaľ na najvyšší bod stromu. Mohol by si. A tým budeme mať prvý. Prvú úlohu. Prepačte, že mám český prístup. Ale to sa nedá. Včera to prehnal s metanolom. Keď poberáte vždycky na českého let's playa, proste už si na to zvyknete. No! Fuck! Ne! Fú. Zastavím tam bod creeper.
Ježiš, creeper zabíjej. Jaj, pomoc! Skeleton, aj zombie, dobrý, jaj! Dobre. Ne! Spadol. Ne! Fuj to. Prepačte, že kričím, ale bojím sa, lebo nechcem spadnúť, mám pri sebe dosť veľa veci. Idem hľadať truhlín. Zomri. Takže... Mám jedného skeletona, som zabil. Si skilla. Jaj, no ja som niga. Neznašam som voňou ani nič podobné. Čo? Neznašam som voňou ani podobných buzeranských modov. Si ja som jaký hladný už, čo som robil, však som nič nerobil. No. Ale ja idem za zombíkom. Ty vole, creeper tu je. Rovno nado mnou. Spadne. Budem musieť skopať. Nepôjde drevo a ty spadneš. Poď. Dole. Jak sa tam dostanem? Potrebujem drevo. Kde si? Ja som teraz na strome. Tam, vidím ťa teraz. Pozri sa doprava. Vidím ťa. Ahoj. Neviem, ako sa teraz stane dostať dole. Je creeper s pletou na tom. To je jedno. No. Problém vyriešený. Áno. Takže... Neviem, čo také by sme mali robiť. Sandy, ty si čítal pravidlá, čo máme robiť? Či pravidlá, úlohy? Ja nie, ty si to mal na starosti. Ja! No skeleton! A vidím ťa, tam si dole, pozri sa za seba. Nemôžem, ísť za mnou skeleton, chcem vás nasilniť. Tak budeš na Bude ma boliť prdel. Ale nehambri sa za to, no ale... Fuck! Všetky veci si mal so sebou. No, ahoj, ja som tu a našiel som dobrú cestu, pozri. Pán Papaj, poďte za mnou. Áno, pán Papaj. Áno, teta. Som niečo našiel. Však skeleton na teba pozerá. Neviem točiť. Creeper! Aj. Mám nápad, skočím tam. Prebehni rýchlo. Spadli. Vidíš, čo to je? Hnusne to na mňa už. Prečo som to našiel, vážne? A tu je pri tebe creeper. Zdохol. Tam je creeper. Kde? Tam je creeper. Však spadne. Kde je? Dobre. Zombie. Utíkej! Fuck! Idem za tebou! Nasilňovači! Idem za tebou! Prečo mi bijete kamaráta? Poď! Heš, ty znasilňovač! Ups, mám len srdiečka. Ešte tu sú dáky. Nemáš tam Tu je posteľ! Neprejdú, to sú lamy. Prešiel jeden. Zabij! Posteľ. Máme, to je kobl? Aj, myslím, že to je kobl. Toto? To čierne. Toto nie, to je obsidian, alebo bedrock to je. Ja mám iný text. Ja mám ten ku mape. Nikto nemôže byť dokonalý. Áno, ani ja. To je strašné. Počkaj, tam ať musím. Fuj! Kopuje tu lian. Ale ja som z hore. Skoro som kvôli tebe spadol. No
Poďme. Idem len počkať sekundu. Tam No, niečo tam bude. je. Počkaj, ešte tu je zombie. Už nejak. Tripa skeletu. Kde si? Ja som už nastal. Aha, dobré. Kde si dal workbench? Furt neviem. Expert, ti poviem. Skilla. Áno. Biač. A Á! Však tam je workbench. tu je. Už som ho preložil. No, železo, máme 6 železa. No, tu, ono môžeme dať preč a dať tu. Tu, Mám posteľ. a ja mám. No, daj si ju tam. Tak ku mne, budeme spolu. Á! Ja som dostal pik. Ja sa ťa bojím. Ja budem... No. Natáčame. Ja budem spať. Normálne. Mám nápad. Tak nie. Takto. Ja spím už. Dobre, to si. Ja sa ťa bojím, ja musím spať osobiť. Kde si? Tu si. No, spí. No, koľko už natáčame? Ja neviem. No, pre tento diel sa rozlučím, lebo máme na YouTube limit, takže... Čaute! Čau.